predchádzajúcej pacientky posiela operátorka k prípadu, kde musela asistovať polícia i hasiči. Čo z druhej strany? Dobre. V Žiline úradoval alkohol. No najsmutnejšie na tomto prípade je to, že jeho v úvodzovkách hlavným hrdinom je len stredoškolák. Dobrý. Kvôli tomuto pánovi? A my vieme len také, že kvôli čomu ste nás volali? No, setkajte si, mladí muž, setkajte si. Aha, aha, dobre. Mali sme už 2 razy dneska. Prvýkrát sme ho vykázali s zdravotníkom, mám rád. Druhýkrát tu zase robil problémy. Aha. A furt ja robím aj niekoho do každého. Dobre, dobre. Oni si vymýšľajú to. Aby sme ho furt hovorili, že pijeme, napadáme. Aha. Čiže toto on spadol, alebo sám si to spadol? Nebojte sa. Dobre, mladý muž, sadkajte si. Nebojte sa. Aj niekoho napadol, alebo takto? Máte si go? Zákazníkov otravoval. Hej, aj niekoho sotil, alebo hodil na zem, niečo. Musím. Iba policajta. Hej, čiže aj nejaká materiálna škoda, alebo nie? Vedúci, oni klamu, vedúci. Dobre. Ty sa na niečo liečíš pravidelne? No ja sa liečím na to, aby som pil pivo v každý deň. Dobre, čiže nejaké tabletky pravidelne neužívaš? Nie si sledovaný nejakej ambulancie pravidelne? Iba sami. No dobre, poď, pomaličky si prejdeme do sanitky teraz. Nie, vy vyzeráte ako psychopat. Mladík to zrejme len prehnal s alkoholom. A žiadne iné viditeľné zranenia, okrem malej odreniny na hlave, nemal. Záchranári majú skôr obavu o psychický stav pacienta a preto ho chcú podrobiť ďalším vyšetreniam. V tomto stave to však nie je vôbec jednoduché. Vtákom. Ale ja náborajte, debilom. Zapíja nejaké skúšky máš. Ale vy nechcem ísť. Dobre, lebo je to také divné, že sám je taký napitý. Na akej škole si robil tie skúšky? Na strednej stavebnom odbornom učení. A čo, urobil si ich? Chlapci, poďme do nemocnice. No, si neodpovedal na otázku. Pacient začal v sanitke zdanlivo spolupracovať, takže sa zdá, že problémy by s ním u záchranári nemali mať. Iná si ale komplikuje prácu záchranárom mladík pod vplyvom alkoholu. Chlapci, dobre, Jakub, čo ich tu stračíš? Liečil si sa na niečo pravidelne v minulosti? Bol si na nejakej ambulancii sledovaný? Leptospiróza. Leptospiróza. Ešte niečo? Ťažko povedať, či pacient hovorí pravdu alebo nie. Leptospiróza je totiž vírusové ochorenie, ktoré sa len vzácne prenáša z psov na človeka. Sprevádzajú ho horúčky, zvracanie, hnačky a napadnuté sú najmä obličky a pečeň. Zabiť! Zabij ho! Vyústiť môže u človeka do tzv. Weilovej choroby. S dnešným stavom mladíka však zrejme leptospiróza nemá nič spoločné. Budem ti píchať teraz žilu, dobre? Ja keď som mal leptospirózu, som vydržal všetko. Dobre. Tak si skúsime ísť. Poďme na pič! More, štartuj to. Pôjdeme. Mám ho naštartovať. Vypil som veľa. Tak nemám odvyšenú krv. A s kým si pil? Sám pivovatku. A už to bude, vieš? To chlapci. Pohotovosť to. Minule sa nám to stalo, že sme policajtov poslali preč. Jasné. A výrazne sme to oľutovali. Poprosím vás, keby náhodou... Pôjdu s vami. Oni nebudú chcieť, pokiaľ není zrengenovaný, ho zobrať na psychiatriu. Takže je dosť dobré možné, že my ho zavezeme na psychiatriu a oni nám to povedia, že musí sa najprv robiť rentgen, úrazové vyšetrenie. Takže cestou sa, tak idete s nami, hej? Dobre. Asi ho to neboli. Kubo, toto si drž dobre? Nie, nemusíš. No, to bude. Nápal ty. No. Aký je dneska deň? Útorok. Si tým istý? Streda. Záchranári väčšinou v takýchto prípadoch žiadajú o asistenciu polície. Pacient by totiž mohol agresívnym správaním pri prevoze ohroziť seba i posádku. Ale ja som trezvý, ty koma. Ma berete, ako by som mohol opiť. Policajti sú DG-ši. Kubo. Si DG-ši? No nie som. Dáme mu taký liek, aby bol kľudnejší. Ešte do toho zbytku kľudne môže ísť haloperidol. Proste tam dopichnúť jeden haloperidol. Si ja uchylák, ty debil. Si uchylný. Pusti ma, mene. Čo za b***e? Pusti ma. Kľud, dobre. Mám ho zabiť? Kľud, nezabíjaj, nebudem nikoho zabíjať. Debilko. Kľud, Ty debilko. Chápeš?
Poď na multi, to je brucho. Tak, poďme na tú psychiatriu. Aký je dneska deň? Čo sa zbláznil zrazu? Ty ho máš energie, braši, ale moc. Čo to tu bereš, to je moje? To nabijem moje, jedno ruko, chápeš? Zavražím ťa. Dobre, si väčší zver ako ja. Dobre, tak ich môžete rovno. Bude... Na centrálnom príjme však odmietajú pacienta v takomto stave prijať. A tak jeho prvou zastávkou na dnešnej púti po nemocniciach bude psychiatrické oddelenie. Fakt je, že vyšetrenie pacienta v takom stave by bolo veľmi problematické a neisté, tak preto som sa s úrazovkou dohodol, že najprv ho ukludnia na psychiatrii a až potom bude pokračovať úrazové, neurologické a rentgenové.